večer, vážení hostia. Vítajte teda na prvom takom úvodnom štartovacom večeri našho diskusného cyklu, ktorý teda je na tému Kto som, odkiaľ som, kam idem a aké mám možnosti. Tento cyklus vlastne bude prebiehať každý mesiac, v piatok. Vlastne začali sme dnes a bude to vlastne trvať do júna. A vzniklo vlastne z takého nášho spoločného s Vladkom Červenákom, také naše spoločné túžby, nejako si vyjasňovať také naše vnútorné otázky na rôzne témy, ktoré by sa teda v konečnej fáze tento prvý večer a nakoniec zo všetkých tých večerov mal nejako prepojiť do jedného. Tak dúfam, že sa nám to podarí spoločne. Takže tento večer je v spolupráci klubu 10x10 Staromestský a informačného portálu Bajna.eu. Uvedieme teda každý ten večer určitým filmom na danú tému a potom vlastne budeme mať panelistov a diskutujúcich, vlastne, ktorí tú tému preberú z toho svojho pohľadu a na záver bude priestor pre vás, aby ste sa niečo opýtali, prípadne zapojili do toho, aby to teda bolo také interaktívne. A poprosíme vás teda, ak máte aj nejaké tipy vy sami, čo by ste sa chceli dozvedieť, o čom by ste chceli diskutovať. Budeme veľmi radi, keď teda spoločne vytvoríme celý ten cyklus. Takže rada by som teraz predstavila dnešných našich hostí. Je to pán Páleš, Emil Páleš, je to sofiológ a angelológ a je to pán Vladimír Červenák, etikoterapeut. By som ešte na úvod, kým začneme, chcela ospravedlniť pána Franka, ktorý tu mal pôvodne s nami byť, ktorý študuje somarské spisy a to fundovanie teda mohlo to porozprávať, ale musel sa bohužiaľ ospravedlniť. Takže začali by sme možno nejako tak od začiatku na našu tému nezodpovedané otázky pôvodu ľudstva a začal by som vami, pán Páleš. Čo na to hovoríte vy? Možno vás váš výskum z hľadiska cyklov, ktoré skúmate. Zazneli tam neuveriteľné tisícky rokov, neuveriteľné myšlienky. Čo na to hovoríte? No, ja by som na to všeličo rôzne. By som k tomu povedal asi v priebehu večera postupne, lebo ja mám rád odvážne myšlienky, ale snažím sa ich aj nejako preverovať racionálne. Ja vlastne som... Je tam mnoho zaujímavých jednotlivostí, ktoré sú sami o sebe zaujímavé, ktoré si môžeme spomenúť. Ako celkovo, ja vlastne tú prácu toho Zacharia Sitchina, ja k tomu nemám dôveru. Ja som to kedysi začal čítať a prestal som. Čiže neviem ani, čo je ďalej v tých ďalších knihách, lebo ja vlastne to nie som schopný ďalej čítať, keď on jednoducho začne tvrdiť veci, ktoré spadli z neba a sú úplne nezdôvodnené. Lebo ja mám pocit, že on vlastne ma skúša, že či mám v hlave niečo, alebo či nie. Že proste to tak nejde, nemôžem čítať druhú, tretiu knihu, keď vlastne tam zrazu niečo povie, čo je úplne ako keby spadlo z neba. Že ja napríklad toto nikdy nerobím, keď niečo prednášam alebo píšem, tak tam sa snažím hneď nejako aj naznačiť alebo ukázať, že odkiaľ to mám, že kde sa to vzalo, že nielen tak. Čiže celkovo ja vlastne skôr by som oponoval tomu, aj keď jednotlivé veci sú veľmi zaujímavé, aj tie zmeny napríklad postoja medzi astronómami a vedcami. Keď ja som bol malý, tak vyšiel Deniken v 68. a sme mali doma v policii a vtedy vedci hovorili astronómi, že čo mimozemské civilizácie, vylúčené nezmysly. Aj tie kanály na Marse, to koncom 19. storočia z aparáty sa im zdalo, že tam vidia. Práve čo to sa im marilo. Teraz sa zistilo, že to tam naozaj je, že tam tiekli rieky. Teraz je taký názor, že tie mimozemské civilizácie vlastne pokojne by mohli byť, pretože sa objavili vlastne nespočet tých planetárnych sústav tými novými teleskopmi. A je taký pocit, že by mohol byť, keď už nie je inteligentný život, takže by mohol byť život viac menej.
No a dokonca aj v našej slnečnej sústave by mohol byť život na nejakých tých mesiacoch, tých veľkých planét. Čiže to sú veľmi zaujímavé veci. Čiže ja celkovo by som si činovi skôr oponoval, potom by sme mohli, že prečo, alebo čo s tým, ale že ja vlastne som ho tak dobre neštudoval. Len usudzujem z tých prvých, povedzme, z filmu alebo z toho, čo som čítal. Ale iné poviem zase, že ja vlastne robím nejaký výskum iný, ktorý má s tou archeoastronautikou ako keby v niečom veľmi podobné styčné body, pretože on sa vlastne zaoberá aj iní tí archeoastronautickí výskumníci tým pôvodom kultúry a človeka a majú vlastne tú myšlienku, že kultúra nevznikla len tak sama od seba, ale že bola vlastne prinesená, inšpirovaná nejakou vyššou civilizáciou, buď teda tie poznatky, že boli odovzdané ľuďom a že vďaka tomu teda nastal taký kultúrny skok, tie veľké civilizácie ako Egypt, že takto vznikli, alebo ešte tá Atlantida predtým. Prípadne aj tvrdia, že teda bola aj tá evolúcia posunutá nejakým genetickým zásahom nejakých inteligentných civilizácií. A ja vlastne teraz robím nejaký výskum, ktorý v podstate si kladie tú istú otázku, lebo sa pýtam na pôvod kultúry a pôvod aj inovácií, nielen v kultúre, aj v prírode, čiže tých evolučných zmien. A dochádzam k záveru, ktorý vlastne znie skoro úplne rovnako ako ten Sitchinov, len s tým, že sa zároveň aj niečím líši. Čiže ja skúmam vlastne krivky tvorivosti, že kedy aké boli tvorivé také inovácie, výkony, umení, nové myšlienky, filozofie, kulty, ako vznikli, že kedy to bolo, aký mali obsah a takto spracovávam vlastne dejiny, akoby tú časovú kvalitatívnu štruktúru a z toho robím vlnovky, grafy a vlastne ukazujem, že to matematicky, keď sa to spracuje, tak to nevyzerá, že to je náhodné, ale vyzerá to skôr tak, že nezávisle od seba na rôznych kontinentoch v jednom okamihu akoby mali rovnaké vnúknutia, rovnaké nápady, inšpirácie, rovnaké vynálezy a rovnaké proste akoby, neviem už to povedať čokoľvek, ale tie tvorivé nápady, nové myšlienky a že prichádzajú dokonca periodicky v určitých takých vlnách, kedy sa vracajú podobné témy, podobné archetypy zase po 500 rokoch a po dlhších periódach. Čiže ja vlastne nakoniec robím tiež záver, že taká civilizácia ako Egypt alebo ten starý Sumer, oni tiež tvrdím vlastne, že oni majú tie svoje vlastné mýty, že povedzme povedia, že nás inšpirovali bohovia slnka. A teraz zistíte, že to hovorili v tom čase všetci, aj v iných akoby častiach Zeme. A skutočne je to v tom rytme, je obdobie, kedy sa to slnečné božstvo, ten slnečný archetyp vracia, je to presne vtedy. A skutočne tie rytmy sú reálne, že idú až do dnešných čias. Aj na nás to platí, my len o tom nevieme. A podobne zase z iného hľadiska skúmame evolúciu prírody. Tam sú podobné javy, synchronicity, že napríklad zvieratá, rastliny zrazu vznikajú nové typy a naraz v jednom okamihu akoby nastanú mutácie, ktoré by údajne mali byť nenáhodné, ale vidíte, že vôbec nie sú náhodné, pretože vám mutujú rôzne vývojové línie veľmi podobným spôsobom. Čiže niečo tu je nejaký faktor, ktorý to spôsobuje, že to nie je len, že nezávisle každý druh náhodne sa nejako akože selektoval, že niečo zažili, tak urobili nejakú premenu. Čiže môj záver je, že vlastne je tu nejaký niečo, čo ako keby impulzovalo alebo riadilo evolúciu, aj biologickú, aj kultúrnu. A že toto niečo, čo ako vedec nemôžem úplne uzavrieť, že čo to presne je, vidíme ale účinky toho, tak toto sa nazývalo anjeli, bohovia, Anunnaki a takto, že je to niečo, čo reálne existuje. Čiže skoro vlastne hovorím to, čo Sitchin. Rozdiel je v tom, že ja to vidím tak, že je to niečo duchovné, čo nie je
fyzické. On hovorí, že vlastne to sú kozmonauti, ktorí pristáli fyzicky na Zemi. To je jeden z tých rozdielov a potom bol by tam aj ďalší, že vlastne ten etický rozmer, že ja mám skôr ten klasický, že vlastne to sú nejaké duchovné bytosti, ktoré mali nejaké ušľachtivé motívy, keď nás tu viedli, zatiaľ čo už tá Sitchinová verzia mi pripadá taká ako veľmi zaujímavá psychologicky, že vlastne sme tu ako taký pozostatok kolónie robotníkov, ktorí boli účelovo na to, aby v podstate oni získali zlato, že aj ten motiv je podstatný si všimnúť, že ako, prečo tí stvoritelia nás. Takže to na začiatok, že niečo vlastne robím, čo je ako aj podobné, ale zároveň aj niečo rozdielne veľmi. By som možno teraz premostila na Vládka, že ty si teda odborník na etykoterapiu a my ste teda v závere povedali, že nás teda tí Anunnaki mali zotročovať a možno tvoja parketa je práve tá jednota, že povedať niečo k tomu, že z tvojho pohľadu na to zotročovanie samotné, že či teda nejaké bytosti proste fakt sa mohli prísť na to, aby nás vytvorili a zotročovali. Či je to z takého toho vyššieho princípu nejakým spôsobom. OK. To prvé, čo mi napadlo, keď som pozeral ten film, bolo, že tam bola položená otázka o tom, čo je život. A v etikoterapii touto otázkou sa zaoberáme úplne na samom začiatku. Zaoberáme sa touto otázkou z pohľadu, kde tie odpovede nejako nezapadajú do seba, nemajú logický rámec, nedávajú odpoveď vlastne. A hľadáme taký postoj, lebo v etikoterapii neustále meníme postoje dovtedy, až dostaneme odpoveď, ktorú znútra pocítime, že je správna pre nás. A hľadáme, etikoterapia je poznanie pravdy o sebe samom v danej chvíli, ako to je teraz. A k tomu nám pomáha tá fyzická inteligencia tela. Naše telo je nesmierne inteligentné, dokáže fungovať tisíce rokov a bez toho, aby sme ho my priamo riadili. Čiže je v ňom vyššia inteligencia, ktorá presahuje nás samých, našu inteligenciu vedomú. A keď som počul tam tú otázku, že čo je život, tak mne okamžite naskočilo to, čo si zvyknem aj mojim poslucháčom na prednáškach alebo na seminároch hovoriť, že pozerám a nerozlišujem z pohľadu tej energie, ktorou sme a ktorá je všade a všetkým, nerozlišujeme medzi formami života. Proste život je všade a všetko. Definujeme život, inteligentnú formu života ako bytosť, ktorá je schopná prejavovať inteligenciu, konať a tak ďalej, ale je aj iná definícia života a to je, život je pohyb. Veľmi jednoducho sa na to pozrieme, úplne očami dieťaťa. Aký je rozdiel medzi živým a neživým zvieraťom, alebo človekom, alebo bytosťou? Živá sa hýbe a neživá sa už nehýbe. V živom človeku cirkuluje život, naša krv, telesné šťavy, energia, impulzy mozgu. Prvkom to už tak nie je. A keď z tohto pohľadu pozeráme to, čo vo vesmíre funguje, že podobné priťahuje podobné, čo je hermetizmus, čo je hore, to je dole, tak vidíme ten pohyb aj vo vesmíre. Potom z tohto pohľadu môžeme začať uvažovať, alebo dovoliť si uvažovať z pohľadu z tej jednoty, že život je všade a všetkým. Potom už je logická otázka, kde život nie je. Tak ako mne je veľmi príjemné na tieto veci pozerať, toto je pre mňa ten veľmi komfortný pohľad, lebo mi dáva odpovede na rozdiel od iných, ktoré mi odpovede nedávajú. A ak uvažujem o celom vesmíre ako o živej bytosti, ako o živote, ako princípe, tak potom je život všade a všetkým. Ak pozerám na svet z duálneho pohľadu, tak ako to ponúkal tento film, tak automaticky môžem to, čo je mimo mňa, ako pozorovateľa toho okolo mňa, vnímať to okolie buď ako priateľské, alebo nepriateľské. A potom to, čo je vo mne, určuje, ako to budem vnímať to mimo mňa. Ak je vo mne strach, tak som veľmi náchylný tomu považovať to vonkajšie za nepriateľské.
Potom môžem sa dopracovať k tomu, že môžem z týchto rôznych faktov vyvodiť, že človek bol naozaj ako nejakým výtvorom, ktorý mal manuálne zabezpečovať nejaké činnosti. Ja osobne si myslím, že tak vyspelá civilizácia, ktorá, ak by existovala mimo túto planétu, ak by bola, tak by vôbec nepotrebovala tu vytvárať si na to bytosti, ktoré by jej ako manuálne zabezpečovala. A už nehovorím o zotročení, to je museli zotročovanie. Myslím si, že taká civilizácia by mala tak vyspelé technológie, že by si proste tú potrebu dobíjať nejaké kovy alebo materiál proste jednoducho zabezpečila aj iným spôsobom. Mňa na to vzrušujú ale iné otázky. A to je ten pohľad, že ak teda takto uvažujeme, tak toho je odrazom opäť nás samých. Že sa cítime ohrozovaní. Ohrozený sa cítim vtedy, keď naozaj žijem oddelený od toho celku, ktorého sme súčasťou a ktorý ma presahuje. A v tom momente som oddelená bytosť, som bytosť, ktorá si vytvára svoje hranice strachu a všetko, čo je za tou hranicou, opatrne sonduje. Ja tu vidím na mojom kocúrovi, keď ako náhle opúšťa svoje teritórium, tak z toho veselého zvieraťa, ktoré je veľmi sebaisté v tom svojom priestore, za hranicou svojho teritória má plné gate, ako sa hovorí, je opatrný, chodí prikrčený a toto isté robíme aj my. Proste za hranicami nášho strachu opatrne pozorujeme, čo by nám mohlo byť priateľské a čo nepriateľské. A ako to máme vnútorne nastavené, tak potom hľadáme. Slobodný človek ide otvorene a očakáva, že to, čo je v ňom, láska a priateľstvo, to nájde aj za tou hranicou. Človek, ktorom sú strachy, očakáva skôr ohrozenia. To je z pohľadu teda etikoterapeuta, ako etikoterapie. Takto vo všetkom hľadám príčiny. Všetko má svoje príčiny, aj to, ako sa na svet pozerám, má nejakú príčinu vo mne. Tie príčiny sú vždy vo mne, ako človeku, ktorý sa pozerá, ktorý skúma. Potom ma to zaujala ešte jedna otázka, a to boli tie nesmierne časové obrovské cykly. My sme tu v podstate chvíľu, najstaršia známa civilizácia, 6000 rokov, Sumery. A to je skutočne, ja to zvyknem hovoriť z toho pohľadu platónskeho roka, kde obeh Slnka okolo stredu galaxie trvá 25 920 rokov, jedenkrát obehne Slnko okolo stredu galaxie na tento čas, tak tých 6000 rokov to sú nejaké 3 mesiace. Tak toľko si pamätáme, to je tak asi všetko. Koľkokrát sa pýtam, a teraz ja tiež veľmi rád slobodne uvažujem, a pýtam sa, koľkokrát už to Slnko obehlo okolo stredu galaxie za ten čas, čo naša slnečná sústava už existuje. A koľkokrát celá tá galaxia už obehla okolo galaktického stredu, a ten obeh trvá 225 miliónov, jeden obeh. Takže to sú obrovské časové priestory, ktoré naše myslenie človeka oddeleného od toho ostatného vesmíru ako si nedosahujeme tie rozmery. Takže ten prvý moment je vôbec ako vystúpať v tom nadhľade a pozrieť sa, že ten vesmír tu krásne funguje milióny, tisícky rokov a my poznáme pár 100 rokov. Pýcha človeka ako jeden z definovaných smrteľných hriechov, myslím si, tie dôvody sú jasné. Je preto prítomná, lebo sa človek oddelil od tých cyklov. Oddelil sa od vesmíru, od prírody, od prírodných cyklov. Funguje podľa svojich nejakých cyklov, ktoré sú pre ňoho, pre jeho človeka, ktorý má strach zo straty života, majetku, lásky, čohokoľvek, tak takýto človek potom stráca aj ten pohľad na tie obrovské časové horizonty. A potom si myslí, že to, čo tu je teraz, to je vrchol. Ja by som toto chcel spochybniť ako prvé, že či to naozaj je vrchol, alebo je to niektorý z vrcholkov. A že ak ten vesmír je živý ako celý, tak môže skutočne kdekoľvek sa v akejkoľvek forme a podobe prejaviť. A potom pre mňa to, ako sa prejavuje, je len momentálna forma. Momentálny prejav, akým sa ten život prejavuje. A to, že tu boli civilizácie, ktoré evidentne, a mňa teda veľmi vzrušuje Egypt, a odkaz Egypta pre súčasnosť, a nie len pre tie stavby obrovské, ktoré zanechal,
ale pre tie odkazy, ktoré sú tam zakodované. Že prečo tu človek prišiel? Že prišiel, aby sa naučil rozpoznať, aké dôsledky prinášajú jeho rozhodnutia a postoje. Ak rozpozná, že každý jeho postoj a rozhodnutie má nejaký dôsledok a ten dôsledok potom je buď želaný alebo neželaný, chcený alebo nechcený, tak potom sa môže rozhodnúť, či tie dôsledky sú želaným alebo neželaným dôsledkom a meniť svoje postoje. A tu už sme v téme etikoterapie, teda rozpoznania. Ktoré moje postoje ma vedú k šťastiu, k radosti, k prežívaniu zmysluplného života a ktoré naopak ma vedú k tomu, že trpím, som chorý, nešťastný, nespokojný. Toto sú otázky, ktoré na pozadí tohto filmu sa mi vynorili, keď som to videl. Takže toľko asi na úvod. Mňa ešte oslovilo, čo ste hovorili tam, Pále, že v podstate aj tie kultúry ako Sumery a Egypt vlastne mohli mať, a tu sa tak pochopila z toho, čo ste hovorili, vlastne tých bohov a tých Anunnaki v podstate ako nejaký mýtus. A vlastne to vo mne otvorilo myšlienku toho, čo si hovorila sestry Vodko, že to keby nekonečno, alebo že sa neviem uchopiť toho nejakého začiatku, alebo že mi to otvára mysel všetkým tým cyklom a tým civilizáciám a že to vlastne nezačalo, nekončí od doby, ktorú poznáme, ale že to mohlo byť a bolo dávno predtým a dávno potom. Je možno na túto myšlienku, že by ste mohli nadviazať. Na ktorú? Ako to, že to bolo, akože my rátame, že dejiny začínajú so vznikom písma. Keď mohli sme zapísať myšlienku, to je asi pred 5300 rokmi vlastne. Sú tie prvé tabulky hlinené, ale samozrejme, že predtým tie civilizácie boli, lebo vieme, že už tam v Altamíre vlastne tie malovali a takže najmenej 30 000 rokov vlastne už máme tu ľudí doby kamenej, čo už robia umenie a takto tých Kromaňoncov. No predtým tiež bolo niečo, tých 100-200 000 rokov, len vlastne nemáme o tom. Máme len tie kostry, nájdeme lebky tých ľudí, ale nájdeme aj nejaké veci okolo nich, akože nejaké nástroje, tak on sa ťažko dohaduje, že ako čo prežíval ten človek, aký mal duševný život, či tak predstaví náboženské. Tam je stále ťažšie sa dohadovať, ale ide to vlastne 100 000 rokov dozadu. Čiže niekde tam, ako on povedal dneska, hovoria vedci, že tých 100 000 rokov dozadu, že to je homo sapiens, akože to sme už my, ten náš druh. Otázka je teda, že oni teda tvrdia, že sme sa vyvinuli náhodou, no a svičím, že tomu niekto pomohol. Tak je to aj s tými mýtmi, že my dnes pod mýtom myslíme, že to ako vymyslené rozprávanie. Oni to samozrejme tak nemysleli, tí starovekí ľudia. Ja vlastne tiež hovorím s tým Sičinom, že mýty sú ako normálne popisy pravdy. Len sú v obraznej podobe, v nejakom vlastne tá forma vedomia taká obrazná bola vlastná tým ľuďom vtedy ešte predtým, než vznikla taká tá racionálna forma ako dnes. My dnes sa bavíme vo veľmi abstraktných, racionálnych výrazoch, pojmoch. Vtedy skôr akoby obrazne malebne všetko prežívali, tak ako keď je niekto menší dieťa, tak všetko vidí viac obrazne, nie tak abstraktne. Ale teda tiež hovorím, to sú pravdivé vlastne správy, ale čo je to tá pravda, že o čom hovoria pravdivo? Boli to naozaj mimozemskí kozmonauti, ktorí tu pristáli a učili ľudí a tak, alebo to boli bytosti, ktoré nemali proste to fyzické telo, ale sú to nejaké duchovné alebo niečo, čo nie je hmotné. Toto je ako keby ten rozdielný bod v tom. A na to možno bude trošku nadväzovať tá moja ďalšia otázka, že čo si myslíte, že ako keby ovplyvňuje tie naše vývojové stupne, alebo tie etapy, alebo tie fázy tých cyklov, ako ste povedali, že na rôznych častiach sveta sa v podstate deje z nimi to isté a vlastne o tom ani nevedia, alebo nevedeli, ale dialo sa to. No, teraz akože toto sú veľmi, takéto odvážne myšlienky sú veľmi dobrý námet na cvičenie v podstate myslenia a uvažovania.
napríklad máte jednu takúto vec, že keď sa zamyslíte nad tým, že napríklad konkrétne ten Egypt a Sumer, tí Egypťania a Sumeri hovoria, že ako to vzniklo. Tak hovoria, že prvý faraón prvej dynastie, ktorý zjednotil prvýkrát Egypt, oni samozrejme tam už ľudia boli predtým, ale nejde o to, že fyzicky tu boli už aj opice a tak, ale o to, že kedy ten vzostup tej kultúry, ten Egypt kultúrny, že začali zrazu byť takí ušľachtilí a mať byť múdri a neviem čo, stavať krásne proste umelecké diela, tak to je akože začiatok Egypta ako kultúry. Takže ten prvý faraón prvej dynastie, keď sa pýtate jeho, že ako to vzniklo, tak on hovorí, no mne boh slnka Horus, ten sokol, tak ten mi začal pomáhať, ja som zjednotil Egypt, všetci akože podrobili sa, uznali ma, ctili si ma, dobil som akokoľvek, proste a tak, že to nebol len, že on bol taký šikovný, ale on hovorí, mne to pomohol vlastne ten slnečný boh. A preto potom uctievajú vlastne toho slnečné božstvo ďalej. Ale hlavne vtedy na začiatku. A teraz v tom istom čase, okolo 3000 pred Kristom v Sumeri, vzniká tiež akoby sumerská kultúra, aj keď tam zase predtým bolo, ale vzniká tá vysoká kultúra a ten prvý král, tá prvá dynastia, ktorá tam je v tých všetkých vôbec zoznamoch kráľov, tak tá hovorí, že ako sa to stalo. No pomohol nám boh Utu, čo je boh slnka, iné meno, ale tiež je to boh slnka. On bol našim takým patronom, inšpirátorom a vlastne ten piatý král v tej prvej dynastii to je Gilgameš, ten najznámejší slnečný hrdina, čiže bol obľúbencom toho slnečného boha a tak robil hrdinské činy a tak. Čiže obidve tie civilizácie okolo 3000 pred Kristom hovoria, že sa zjavili slnečné bytosti a pomohli im vybudovať civilizáciu. A podľa tej akoby angelológie starej, ktorú ten Tritemius a ďalší ešte koncom stredoveku opisovali, to bolo obdobie Archaniela Slnka, čiže Michaela, alebo to je jedno proste tej slnečnej bytosti, od 3080 pred Kristom do 2726, alebo tak. A čiže teraz, keď sa pozriete, že ako to ide ďalej, že tam nasleduje po tých ďalších 350 rokoch nastúpi tam namiesto toho boha Slnka tá inteligencia Saturna, potom Venuše, potom Jupitera, potom Merkura a tak. A vidíte, že skutočne sa, keď odhľadnem teraz od udalosti, tak len to, ako sa mení kult náboženský. Pred Egypťania za každým sťahovali hlavné mesto, vlastne tam, kde bolo obdobie toho boha, ktorý bol duchom času. Čiže oni na začiatku to zjednotili tí bohovia z tých Hierakompolu a z Heliopolu, kde vlastne bolo centrum toho kultu Slnka. Potom presunuli v dobe Saturna do Memphisu, hlavné mesto. Potom prišla venušanské obdobie, tak začali uctievať Hatoru, bohyňu lásky a takto. A to vidno napríklad v menách faraónov, že si berú, oni stále si dajú nejaké trónne meno, že je syn nejakej bohyne alebo obľúbenec Slnka a tak. Potom príde Jupiterské obdobie, to už stredná ríša, tak sa to presťahuje k Amonovi do Vesetu. Potom príde Merkúr, to je vlastne tam ten ich Toft. Príde Marsické obdobie, boh vojny, to je Suter v Egypte, tak presťahujú hlavné mesto do Avarisu, to je vlastne centrum toho boha vojny a hovoria, že ten je teraz najsilnejší. Čiže vidíte, že ako to oni akoby vnímali, že sa tu striedajú ako keby vplyvy, že chodia tí bohovia. A teraz, keď idem ďalej a ďalej a ďalej, tak to ide až doteraz. Keď končí celá tá egyptsko-sumerská civilizácia, tak príde Grécko-Rím a nakoniec až novovek. A vy ste, že tie kultúrne vlny a toto ide doteraz, len sa to ako keby mení, my len ako keby to zapadalo do podvedomia viacej. A zistíte, že chodili slneční hrdinovia od toho Gilgameša, Perzeus a takýto.
že potom sa to, v tom kresťanskom období sa to zmení na svätých, že už vlastne namiesto toho boha slnka príde svätý Juraj, ktorý bojuje s drákom a tak. Je to úplne to isté ako ten Perzeus, ktorý, alebo ten boh slnka, čo bojuje vlastne s drákom, ten Michael. Len už sa povie, že vlastne to je svetec, ktorý má tie vlastnosti. A potom to je tak stredovek zhruba. A keď to ide do novoveku, keď už nikto nič akože neverí, tak zistíte, že to postupne prechádza do rytmu filozofov, čiže určitých mysliteľov idealistických a tak, ktorí idú vlastne až doteraz. Teraz sme zase v Michalskom období. A viete, že ten rytmus ide ďalej, len sa premieňa tá podoba toho. A teraz keď to domyslím, že prečo to hovorím teda, že boli teda duchovné alebo hmotné tie slnečné bytosti, ten Horus? No veď on pôsobí aj dnes, od konca 19. storočia je tu znova, je duchom času ten Horus, ktorý založil Starý Egypt. Pristal hmotne v rakete? Nie. Ale pôsobí na nás všetkých, aj na vás, či o tom viete alebo nie, aj na ateistov. A všetci podľa toho sa my inak správame, je úplne iné impulzy v podvedomí ľudstva. Vlastne celá kultúra sa mení podľa toho. Takže toto je len jedna myšlienka, taká nič, že keď rozmýšľate správne nad tým, tak toto svedčí skôr o tom, že o čom sa rozprávame, veď to je aj teraz, to nebolo len vtedy, ale keď to je teraz, tak si priamo môžeme hovoriť, že je to niečo, čo fyzicky ste nestretli toho. Ale psychologicky, vnútorne, keď skúmate, že čo majú ľudia čo sa im sníva, čo majú, aké impulzy podvedomé, ako sa im hodnotový rebríček zmenil koncom 19. storočia, zistíte, že mohutným spôsobom tá bytosť pôsobí na každého. Len si to nevedia uvedomiť. Proste oni povedia úplne iné dôvody, že proste nad tým nikto nerozmýšľal. Niečo sa zrazu je iná fyzika, iné umenie abstraktné, iné a teraz povedia, no to je preto, lebo niečo. Nejak sa to zdôvodní, ale to nie je preto. No vidíte, že to po 1000 ročia je nejaký impuls, ktorý veľmi hlboko duchovne je. Ľudia na to reagujú, ale nevedia vôbec, čo odkiaľ to prichádza. Ty si chcel zareagovať? Naviažem na toto, tak veľmi podobne cítim tieto veci aj ja. A vidím to možno ešte v takom inom kontexte, z iného uhla pohľadu. Tak ako to vysvetľujú Vedy, staroindické eposy, ale našiel som to aj v egyptských odkazoch, ktoré opisujú práve obeh planét, vy ste tiež na ne poukazovali, a opisujú vlastne pohyb slnečnej sústavy okolo stredu galaxie a galaxie zase okolo stredu galaktického. A že sa to pohybuje po elipse. A vedy teda popisujú jugy, že sú teda 4 jugy. Tá vrcholná juga, keď sme najbližšie ku stredu galaxie, a keď teda energie zo stredu galaxie pôsobia najsilnejšie, tak to je zlatý vek ľudstva, to je Satya Yuga. Údajne vtedy človek má mimoriadne schopnosti z nášho dnešného pohľadu, že treba žije v podstate dlhšie, má schopnosti, treba telepatické schopnosti a mnohé iné sa tam popisuje. A naopak, keď je v Kali Yuge, čo je teda juga, ktorú prežívame dneska, ešte stále, a to celé obdobie našej známej minulosti, ktoré je zapísané, to je vlastne obdobie Kali Yugy, tak to je obdobie, keď sme najďalej vzdialení vlastne od toho galaktického stredu a teda logicky pôsobia tie energie ako keby najmenej na nás. Čiže v tom vidím tú podobnosť, čo pán doktor Páleš hovoril, že to striedanie toho ducha času je vlastne striedaním aj vplyvov, aj tých pôsobenia energie na nás. Či sme bližšie, alebo ďalej vzdialení galaxii. A mne teda je veľmi blízke pozerať sa teda z toho pohľadu tej jednoty. Teda v mojom nazeraní nerozlišujem medzi tým pohľadom materiálnym a tým duchovným. Pre mňa je to jedno. Duch sa prejavuje aj v hmote. Ak toho ducha vidím aj v hmote, tak tam nájdem súvislosti. Čiže mne je veľmi sympatické neoddelovať to. A prestať súťažiť, kto má pravdu. Či je to tak, alebo onak. Ja si myslím, že tá pravda je oboch tých pohľadoch a každý cez ten svoj pohľad sa dopracovať pravde aj môže. Cítim sa naozaj v tomto veľmi nestranne.
Vo mne osobne to teda, čo ste hovorili vy, vyvolalo niečo také, že ako keby my sme teraz v podstate žili históriu. A to je pre mňa úžasná myšlienka, takže vám za ňu ďakujem, lebo to mnou tak prešlo, keby, že nevedome, možno už teraz vedomejšie ako predtým, sa nám v podstate deje to, o čom my rozprávame, o čom sa učíme, o čom sa snažíme niečo dozvedieť. Takže v podstate to vieme. Taký môj osobný záver. Ja by som možno dala priestor aj vám, keby ste sa chceli niečo opýtať. Či vás zaujalo niečo z tejto... Máte nejakú vašu osobnú vnútornú otázku, s ktorou si neviete dať rady? Nehambite sa, ja som sa tiež hambila, ale som to nechcela. Obecenstvu je všetko jasné, ale ja by som sa opýtal potom, keď vám je to jasné. Nech sa páči. Ešte počkajme chvíľu. Dobre, možno sa niekto odhodlá. Keď nie je otázka, to znamená, že im je to jasné. Niekto by mi mohol vysvetliť tým Sičinom, že ako to teda je. príčinách, ktoré sú v nás. A chcela by som sa ho opýtať, že čo si myslí o vedomí a o vedomí vlastne celého ľudstva, či to tiež vlastne ovplyvňuje to, čo sa stane a to, čo vyvolá nejakú príčinu a nejaký dôsledok. Ja si myslím, že v každej jednej sekunde prítomnom okamihu ovplyvňujeme to, čo sa nám stane. Že príčina toho, čo sa... Dôsledok toho, čo sa stane zajtra, príčina toho je tu, čo robím teraz. To, že tu dneska sedím, tak má tiež svoju príčinu. Nevyskytol som sa tu náhodou, nespadol som z neba, nebol som sa ani nikým poslaný. Urobil som nejaké rozhodnutia, zaujal nejaké postoje v minulosti a tie sú príčinou toho, že teraz sedím tu a teraz. A neverím na náhody. Proste náhody v mojom svete neexistujú. Lebo presvedčil som sa o tom, že existuje, všetko má svoju príčinu. A podľa toho, aké volím rozhodnutia, aké postoje zaujímam, tak také potom dôsledky mi to prináša. A vždy je to pozitívne. Ak mi to priniesie dôsledok, ktorý je neželaný, tak si poviem, tudy cesta nevede. A aj to je pozitívne. Rozpoznám, ktorý môj postoj ma priviedol k tomu, že ten záver, ten výsledok je neželaný. Nerobí ma šťastným. A potom môžem v budúcnosti meniť tieto svoje postoje a takým spôsobom, aby som dosahoval, hoci aj nevedomo kompetentne, také dôsledky, ktoré si želám vnútorne. A ja si želám také dôsledky, ktoré ma robia vnútorne šťastným, spokojným. Takže ak sa vaša otázka smerovala k tomu, čo je vedomie, je to ten univerzálny pozorovateľ, ktorý... Je to kolektívne, že skôr to vnímam ako kolektívnu inteligenciu, ako inteligenciu toho celku, ktorého sme súčasťou. Ale do toho ja nezahrňam len človeka. Pre mňa je rovnako inteligentný mravec, ktorý dokáže úžasným spôsobom vybudovať svoje mravenisko a fungovať v spoločenstve a naozaj aj sociálne a veľmi múdro, inteligentne. A nemyslím si, že človek je tá najinteligentnejšia bytosť, lebo to, čo žijeme, ukazuje, že robíme fatálne omyly a nachádzame sa veľmi často v slepých uličkách. Ale aj to je pozitívne, lebo vďaka tomu sa učíme. Že celý ten systém je samoučiaci sa systém. Sme jeho súčasťou, neoddeliteľnou. My môžeme skúmať sami seba oddelenie. Toto je človek, jeho história a toto je to ostatné. Mne je veľmi sympatické, keď na to pozerám z pohľadu ešte ako poschodie vyššie. Že všetky formy života sú formy toho života, ktorého som súčasťou. Môžem? Ja by
som mala otázku, ale to je len takú všeobecnú možno na zamyslenie, ak sa hovorí, že história sa opakuje, alebo minimálne existujú cykly. Niečo poviem. Prosím. Počujeme v pohode. Tak, že keďže sme hovorili, ste spomínali, ja s tým súhlasím, keď človek len tak bude premýšľať alebo poznať nejakú tú históriu alebo informácie z minulosti, tak bola tu Atlantida, boli tu určite aj iné civilizácie. A keďže tie civilizácie vždycky prišli k nejakému vrcholu a v tom vrchole vlastne došlo, aspoň by som to tak len vo všeobecnosti, k ich vlastnému zničeniu alebo k nejakej premene, zmene. Tak tým pádom, ak sme hovorili, že cyklus sa opakuje, vyzerá to podobne, že v súčasnej dobe vlastne dochádzame k tomu nejakému technickému alebo duchovnému vrcholu, tak dôjde tiež, alebo bude sa to opakovať, myslíte si vy k tomu, že zase dôjde nejakej zmene, k nejakému zničeniu, by som až konkrétne povedala, alebo tie civilizácie vyslovene boli fyzicky, technicky zničené. Či sa dobre pýtate, že v prvom rade ide o to sa pýtať tak, že čo máme robiť, aby sme nedopadli zle. To je taká plodnejšia otázka, že odpovedať na to, že ako to dopadne, v podstate najmudrejšie sa odpovedať, že podľa toho, čo urobíme. To je najdôležitejšia odpoveď a nejako to odhadovať ani nejak, že ako dopadneme, vlastne ani nevidím v tom nejaký zmysel. Oni samozrejme, tie cykly, tá história je taká cyklická, že už taký arabský, neviem, taký učenec, taký zakladateľ sociológie, tento veľmi tak popisoval, že vlastne sa tá civilizácia zdvihne nejakými cnosťami, sa vypracujú a potom už keď majú blahobyt, tak sa vlastne mravne zopsujú tí ľudia, rozvojú príliš dobre a ľahko. A vlastne po nejakých generáciách vypočítaval, že vždy nastane ten úpadok, ten pád. No. Čiže sú tam vždy tie cykly, že vždy je tam nie len nejaký stále pokrok a rast, ale vždy je tam aj ten úpadok a rozklad akoby tej kultúry, po ktorých potom zostávajú tie pyramídy a tak jak Majovia a tak. Že vlastne zanikne, rozpadne sa tá spoločnosť, stratia nejaké kúzlo, nejaké hodnoty, nejakú vieru spoločnú, že sa proste pobijú, pozabíjajú, rozídu, prestanú proste byť schopní tú kultúru nejako ďalej rozvíjať a udržovať. Na väčšinu jadro toho je morálny úpadok. No a my, akože ja mám pocit, že my upadáme voľným pádom ako duchovne. Že pred chvíľou tu bolo nejaké nadšenie, že sme teda komunistov odzvonili a za 20 rokov v podstate sme sa tak nejako skazili, alebo za nejakých 40-50 rokov, že to je dramatický rozdiel. Veľmi dramatický a neviem, či mi vôbec rozumiete, čo mám na mysli, lebo ten tá technická výroba, ten technický pokrok vlastne maskuje ten mravný úpadok. Tým, že nikto nezomiera na ulici, nehladuje a tak sa zdá, že vlastne sa nič zle nedeje. Ale keď sa pozriete na tie akoby mravné a psychické návyky ľudí, na tie rozdielne postoje, že ešte naši otcovia alebo dedovia, aké mali cnosti a postoje, že ja neviem ešte to dneska ani neviem, ešte za prvej republiky, keď nejaký remeselník by niečo zlé urobil, alebo by vás oklamal, alebo niečo, tak to malo následky. Ešte za 50. 60. roky ešte bol názor, že vlastne človek by teda nemal míňať to, čo si nezarobil, že by mal šetriť, potom to našetrené investovať do niečoho, čo prinesie zase hodnoty. A my dnes už v tých posledných máme
taký zbesilý zvierací konzum, že ľudia vlastne, že požičať si čím viac, natlačiť falošné peniaze na papieriky, ku ktorým vlastne neexistujú tie hodnoty, a potom stroviť, ako utratiť na veci, ktoré nič neprinesú. No mohol by som tu menovať jak nejaký kazateľ, že ako upadáme duchovne, myslím, že príkladov. A proste strašne rýchlo sa mení k horšiemu proste tieto vlastnosti ľudí, tie ich hodnoty, predstavy, že čo by malo byť aj v tom ideálnom prípade. Na to spustošenie vlastne začína byť vidieť teraz na tej finančnej kríze, že teraz už ani, keď už, neviem, že ukradli 2 bilióny eur, vlastne len za posledné 3 roky, tak teraz chodte s niečím, že niekto vám ukradol, že niečo spravil, toho je toľko, že to už ani nemá zmysel, že už vám ani nie je počuť. Že tie zločiny a to, čo sa deje, ten zmätok je taký veľký, že niečo, čo kedysi by bol nepredstaviteľný prehrešok, tak to už ani, povedia, že ale to už ani nehovor, na to nemáme čas. Čiže my ako, je to akože naozaj, že nejaký, ide o to teraz, že ako zareagujeme, že či si to, lebo ono vždy sú nejaké výzvy, že či to hrozí, ľudstvu stále niečo hrozí a vždy ide o to, že v akom momente si to uvedomí, že či ešte strhneme ten volant, že ideme iným smerom, alebo nie, či narazíme rovno. Toto sú tie zaujímavé momenty, že čo sa stane teraz. Proste ideme ďalej týmto smerom, alebo si to teraz uvedomíme, stačilo toto teraz, že máme tie problémy, že si niečo uvedomíme, alebo nestačilo. Ja tu 20 rokov hovorím, od kedy som mal Sofiu časopis celé 90. roky, som všetko hovoril dopredu, čo sa stane. Pred 16 rokmi som napísal, dolár padne, proste množstvo vecí, všetko sa to teraz uhralo a teraz hovoria, áno, je to tak. No ale keď som to hovoril vtedy, tak hovorili, to nepodstatné, to je, však ty nie si žiadna autorita. Tá tragédia je, že my všetko sa to musí stať, to zlé, a potom až povieme, no áno, tak bolo to zlé, akože stalo sa to zlé. Potom je ale neskoro. Toto je definícia zvieraťa, že zviera musí niečo ísť a popáliť sa, a potom povie, áno, pálilo to, ale človek by sa mal líšiť od zvieraťa tým, že rozmýšľa. Že to vidí dopredu, že keď budeme robiť toto, tak to dopadne takto. A to myslenie absolútne absentuje, vlastne úplne zmizlo. Vlastne ja mám stále horšiu skúsenosť s tým, že proste hocičo vysvetľujem, aj úplne jednoduché veci, tak mi ľudia povedia, že to je tvoj názor, alebo že to je tvoja nejaký, bo keby som si to vymýšľal, a potom, keď sa to stane, tak možno stalo sa to. Keď už je neskoro. Neviem, k tomu úpadku civilizácie, že vlastne toto by sme si, mala byť jedna téma tiež tu, že či, ja neviem, že aký máte vy pocit, že sa nič nedeje, alebo všetko je v poriadku, alebo že čo ideme robiť, alebo ako si to predstavujeme, ako. A teraz tie dejiny, v podstate ja študujem hlavne dejiny, tak to je ako učiteľka ľudstva, lebo tam vidíte, ako bol Egypt, ako bol Rím, ako boli tie ríše a ako sa to vždycky zosulo, že veľakrát už sa to stalo a z toho sa dá veľa naučiť, že ako sa to odohralo, ako nastali tie vzostupy tých kultúr, tie zlaté veky a Periklové Atény a také, a ako potom a prečo vlastne to išlo smerom dole. Mňa to inšpirovala vaša otázka k tomu, že som si spomenul, ako to je v hinduizme. Tam tie 3 základné božstvá, Brahma, Višnu a Šiva, sú iným menom označované ako stvoriteľ, udržiavateľ a ničiteľ. To sú ich tie rozšírené mená. Teda niečo neustále v tých cykloch vzniká, udržiava sa a zaniká. A keď sa pozrieme teraz na seba, na človeka ako bytosť, tak moje telo tiež vzniklo, sa udržiava a zanikne. Na tom sa asi zhodneme veľmi rýchlo. A teraz ako etikoterapeut sa na to pozerám, že čo je toho príčina. A etikoterapia mi dáva túto odpoveď, že
všetky nehody, choroby, úrazy majú svoju príčinu v narušených vzťahoch. Buď samého k sebe, alebo k iným ľuďom, alebo k iným bytostiam, alebo k celej planéte a životu na nej, alebo dokonca celému vesmíru, vrátane Boha, ak neho verím, a môj vzťah k nemu, ak je narušený, tak tiež sa to prejavuje potom buď v ochorení, alebo v nehodách a úrazoch. A teda strata života, podľa tohto, jej zmyslom toho, že zomierame, je, že sa vymaníme vlastne zo vzťahov, ktoré sú natoľko toxické, že nám vlastne neumožňujú ďalej žiť. A dôkazy pre toto sú tam, keď vidíme, že naozaj dlhovekí ľudia ako žijú. Skutočne majú harmonický vzťah aj k sebe samému, aj k prírode, žijú v súlade s prírodou a veľmi často je v súlade harmonicky s ľuďmi okolo seba. Teda z tohto pohľadu o poschodie vyššie, aký zmysel, si kladiem otázku, by mali tie zániky. A zmysel vidím v tom, že človek na istej úrovni, keď sa dostane do tej slepej uličky, tak potrebuje vystúpiť ako bytosť z toho vlaku, aby tie toxické vzťahy, ktoré už mu neumožňujú ďalej rásť a spoznávať seba samého, tak vlastne potrebuje na novej úrovni. A tam dostávam odpoveď aj z toho, ako kvantová fyzika dnes vysvetľuje veci, že sa evolúcia vlastne s tým kvantovými skokmi ako keby posúva dopredu. A to je naozaj možno už téma pre iný večer a niekoľko zaujímavých námetov som už zachytil, ktoré určite spoločne potom spracujeme do témy tých ďalších večerov, ale tu, kde si vidím, ma to naplňa takým pokojom, že aj keď teda ideme tou zvieracou formou a keď súhlasím s tým, čo hovorí pán doktor, že tá realita je ako keby, že úplne stráca sa morálne aspekty. Ale na druhej strane, to, čo dneska považujeme za také veľmi kritické, teda tá kríza ekonomická, tak v 30. rokoch pán Tomáš Baťa na to veľmi jasne upozorňoval, že to nie je finančná kríza, to je kríza morálky. A odtedy sa vôbec nič nezmenilo. Je to stále kríza morálky. Teda pravdivosti, nakoľko sme pravdiví sami voči sebe a nakoľko pomenovávame veci. A možno ešte teda dopoviem to, čo mi ako inšpirácia, keď som počúval vašu otázku, je ten odkaz, ktorý tu nám dnes a denne a stále intenzívnejšie zanechávajú Toltekovia, Májovia. Neviem, či ste zachytili informáciu, minulý týždeň v piatok starejšinovia kmeňa Májov sa vybrali na takú púť Amerikou a teda v piatok v New Yorku tú cestu zahájili. Nesú tých 13 nefritových lebiek so sebou a budú robiť obrady po celý čas až do budúceho týždňa, do piatku, do 11.2011. A oni tvrdia, práve dávajú odpoveď na vašu otázku, že to, ako to dopadne toho 21.12.2012, že to ovplyvňujeme my dnes. Teraz, tu. A to, ako sa to stane, že my ako keby sme sústredili na ten dátum, že vtedy končí majský kalendár a že čo sa stane, ale že stane sa to, aké naše vnútorné postoje zaujímame dnes. A potom ešte ten ich odkaz je taký, že každý človek má v sebe dvoch vlkov, ako keby symbolicky, a jeden vlk je nenávisť a druhý je láska. A otázka toho starejšínu kmeňa Majov je, že ktorý z tých vlkov zvíťazí vo vás? Každý sám si asi môže dať tú odpoveď, ako to cíti. Ale to rozhodnutie, ktorý chcete, aby zvíťazil, by sme mali urobiť každý sám za seba a urobiť ho najlepšie hneď teraz. Možno ani neodísť odtiaľ bez toho. A tá odpoveď je, že zvíťazí ten, ktorého budeme živiť, alebo ktorého budete živiť. A nenávisť živíme nenávisťou, lásku láskou. A to je moja parketa etikoterapie, rozpoznávať, kedy je vo mne nenávisť. Ona má často tak maskované podoby, tak je zamaskovaná, veď hovoríme, cesta do pekla dláždená dobrými úmyslami. Chceme konať dobro a dostáva sa nám naspäť nenávisť a tak ďalej. Čiže aj rozpoznať, čo to nenávisť je, čo je to vlastne to agresívne, nie je celkom jednoduché. A Majovia hovoria, že dopadne to celé tento raz tak, akú kvalitu, ako celok, ako ľudstvo preukážeme.
Samozrejme súhlasím s tým, že mnoho tých signálov, ktoré vnímame, sú skeptické. Ako naozaj človek by povedal, že to asi ani inak nemôže dopadnúť, len opätovne si povieme na novej úrovni znovu. Za ďalších 6 000 rokov sa môžeme dostať tam niekde, kde sme teraz, alebo za 30 000 rokov. Iné zase signály hovoria, že to tak nemusí dopadnúť. Ja keď som si všimol, že ako to vyzeralo, keď v Amerike bolo to veľké tsunami a tie spravodajské štáby dávali tie zábery, ako tam ľudia drancovali, ako proste brat nepoznal brata, ako proste sa tam bili o každý krác chleba, tak ma to tiež nenaplňalo veľkým pokojom, že teda kde je ten brat bratovi a sestra sestre. Ale na druhej strane v zápätí, netrvalo to ani tak dlho, bolo tsunami v Japonsku a tam som uveril v človeka ako takého. Keď som videl, ako tí Japonci proste úžasne zvládali tú situáciu a zvládajú, akým obrovským príkladom morálnym sú pre nás, ako takéto situácie zvládnu. Keď ten záber na tú babičku, ktorá proste s palicou tam dokrývala a všetci jej dávali miesto, aby teda prišla dopredu v tom obchode, aby si kúpila to, čo potrebuje, tak ona povedala, nie, ja som prišla teraz, moje miesto je tu a postavila sa do radu. To je pre mňa ľudskosť, to je pre mňa kvalita. A tú kvalitu odvtedy, od toho dobu cítim na každom kroku. Posledná takýto signál pre mňa, že to predsa len môže dopadnúť tento raz inak, je, že sa objavila štúdia, minulý týždeň to bolo v novinách, nejaký americký sociológ to zverejňoval, že klesá zločinnosť. To bolo pre mňa šokujúce, ja som to prečítal a že skutočne za posledné obdobie, to sledované, teraz nepamätám, aké dlhé obdobie to bolo, že veľmi prudko sa znižuje kriminalita a zločinnosť. Hoci podľa toho, čo by sme povedali, že sledujeme správy, ako by nám to tú odpoveď možno nedávalo. Ale keď som si uvedomil, akých ľudí stretávam ja, tak skutočne v poslednej dobe nestretávam vyslovene agresívnych ľudí. Teraz moja otázka bola, kde je toho príčina. Či to súvisí s tými cyklami, ktoré sa tu proste uzatvárajú a proste tá vibračná úroveň Zeme sa dvíha, ako to hovoria zase ľudia, ktorí sa venujú meditáciám a senzibilní ľudia, ktorí tieto veci cítia zvnútra. A či tam je alebo nie je teda súvislosť. To je otázka. A na to možno môžeme hľadať odpovede. Pán Pál, ešte mi na to. Vy teda študujete tie cykly. Neviem, čo si mám vybrať v tým období. Tie cykly, akože jedna vec je taká, že si predstavte, že to je len ako ročné obdobie ducha. Že tak ako sú ročné obdobia, ono to vplýva na človeka, zima, leto. Každý rok v zime robíme nejaké veci, v lete iné, na jar ideme siať a tak, či keď je človek v súlade s tým, tak vlastne akoby žije s tým, využíva to, je v súlade s tým. Keby som sial na jeseň, tak mi nič nevzíde a tak. A keby som si na zimu nanosil drevo, tak zmrznem a tak. A že ja vlastne tvrdím, a to verili všetky tie staré civilizácie, že sú tu aj akoby duchovné periódy, že určité duchovné vplyvy sú periodické a tak. A samozrejme, že to ľudstvo sa potom inak reaguje, inak správa, že tiež je tu určité duchovná sejba a potom tá tvorivosť a tak. Ale vo vzťahu k človeku je to vždy ako také ročné obdobie, že my sa nemôžeme zdôvodňovať, že mám nejaký problém, pretože prišla, že by som ja bol horší, alebo že budem robiť nejaké hlúpe rozhodnutia, pretože je to v zime, alebo je to na jeseň. Že to je len ako taká, ako prostredie. Vlastne fyzické prostredie, duchovné a to, že ako človek reaguje, čo s tým robí, na čo to využije, čo z toho stvorí, či dobré alebo zlé, to proste akoby tá ľudská čisto slobodná vôľa, že čo s tým spraví. Takže my vlastne sa nemôžeme na žiaden cyklus vyhovárať, že niečo by sa dialo kvôli tomu, lebo každá tá kvalita vlastne je na nás, aby sme
ju konštruktívne tie energie použili na niečo dobré. To je taká ako jedna myšlienka k tomu, čo obyčajne treba povedať, lebo že vlastne tie striedania tých cyklov nehovoria o tom, že by malo nastať niečo zlé alebo dobré, len ako keby je to také iné ročné obdobie, že sa pracuje s inými kvalitami v tom čase. Čo ešte tam bolo? To bolo pre mňa osobne najzásadnejšie z toho celého. Že keby sa nevyhovárať na to, že nás nejaké energie ovplyvňujú a dopomáhajú proste k určitým okolnostiam, určitým udalostiam, ale možno využiť to, čo sa deje a postaviť sa k tomu nealibisticky. Alebo aj inak sa to dá povedať s nejakou terminológiou vlastne psychologickou, že tu tí bohovia vlastne, či sú tí Anunnaki alebo iné, tí rôzne, všade to má iné názvy, tak ja vlastne odhadujem, že to pôsobí stále. Že ten duchovný svet nezmizol, len sa zmenil vzťah človeka k tomu svetu, že my dnes to prežívame tak, teda väčšina, ten priemerný človek, že je to len akoby taký, my tomu hovoríme podvedomie alebo nadvedomie. A tam vlastne sa dejú veci, ktoré nie sú v našej moci všetky. Ja môžem si sám tvoriť myšlienky a rozhodujem sa tak, ale zároveň na mňa niečo pôsobí duchovne, čo nemôžem, ja o tom nerozhodujem. Ale rozhodujem o tom, že ako na to budem reagovať. A takto vlastne akoby v každej epoche jeden z tých archanielov, alebo znova kresťanský termín pre to, čo v Babylone hovorili bohovia, tak vlastne sa vynárajú určité inšpirácie nám podvedomé, na ktoré akoby nás nabádajú, alebo nútia, alebo teda musíme na nich nejako reagovať. To nejaké akoby dary, vlastne nejaké energie duševné, ktoré môžem premeniť na niečo pozitívne, keď to chcem, keď si to nejak uvedomím a mám rozhodnutie, že chcem nejaký dobrý úmysel a niečo stvoriť. Vlastne, keď niekto sa nesnaží niečo tvoriť a byť lepší, sa vyvíjať, tak vlastne nemôže byť zdravý. To už zistil Maslow v tej svojej teórii, akože dosť významný psychológ a dobrý, ktorý zahrnul tú duchovnú dimenziu, že k človeku patrí, že sa snaží o niečo, o vývoj, o nejakú tvorivosť. Keby chcel byť len to, čo my dnes máme, tú koncepciu, že človek by mohol byť len tak, že sa nemusí vyvíjať, že môže konzumovať, tak to vlastne vedecky nie je možné. Ten človek musí ochorieť vlastne duševne a tým pádom potom aj fyzické. Že on nemôže zdravo fungovať tak, že budem len ako konzumovať alebo nejako tu byť nejaký živočích, lebo on vlastne má nejakú prirodzenosť, ktorá to vylučuje. Čiže človek, my musíme s tým, žijeme v epoche Michaela, vlastne také, ako keď zakladali ten Egypt, lebo to vlastne po 2500 rokoch sa vracajú tie bytosti. A znova je evidentné, je vidno, že od konca minulého storočia sú tu určité podvedomé impulzy, na ktoré ľudia nejako reagujú, ale keď si to nechcú uvedomiť, keď majú všelijaké falošné teórie, že to neexistuje, že to nie je, že to boli bajky vymyslené, tak potom vlastne to neprestane existovať, tie duchovné vplyvy, len sa udeje to, čo by Freud nazval, že vytesnenie do podvedomia a tam potom nastáva nejaké chorobné ložisko, že vlastne nejaké chorobné neduhy, proste si to premieňa na niečo deštruktívne. Asi ako keď niekto by potlačil úplne sexualitu, alebo tak nejakým spôsobom sa zblázni, nejak ochorie duševne, alebo telesne, že to premení na nejakú chorobnú ambicioznosť alebo na niečo iné a potom je z neho nejaký Hitler alebo také veci. Takto každý ten duchovný impuls, keď to nepochopíme, keď odmietame náboženstvo, odmietame hodnoty, odmietame myslenie, odmietame akúkoľvek kultiváciu a tvrdíme, že môžeme existovať len fyzicky, tak vlastne tam vznikajú
také veci, že ľudia začínajú im šíbať vlastne, že vlastne nie sú zdraví a začnú, a tí sa ešte spoja a vznikajú celé hnutia vlastne určité akoby spoločenské choroby v podobe takých deštruktívnych hnutí. To, čo sme práve máme za sebou, to bol návrat Archaniela Samaela, to je vlastne starý boh vojny, babylonský, ktorý oni volali Nergal, a vracal sa každých 504 rokov. No presne od 1917 do 89 bol zase jeden návrat a to je tých 72 rokov tých svetových vojen a genocíd a tak. No tí babylonskí kňazi nám to hovorili, že dajte si pozor, keď on príde, tak bude chcieť, aby tiekla krv, aby sa zabíjalo a tak. My sme to presne všetko urobili. Ešte aj priemyselne sme to vylepšili všetko, že proste naozaj sme stihli vyvraždiť stovky miliónov ľudí. Čiže úplne sme prepadli vlastne tomu Nergalovi, totálne. Teda nie úplne všetci, ale tých bolo tak málo, že vlastne si nemohli pomôcť, lebo vlastne tam bol Hitler, tam bol Stalin, tam proste sami vodcovia, ktorí vyťahli ideológie, že treba vyvraždiť nejakú druhú skupinu. A to bolo jedno, keď sa spätne pozriete, to bolo jedno ako. Proste niekoho si vybrali, tam boli Židia, tam Gulakov a Muržujov, tam mestské obyvateľstvo v Thajsku. Vždy si vybrali nejakú skupinu, ktorú treba vyhľadiť úplne. Čiže vlastne my sme podvedome urobili obrovský krvavý rituál, kde sme obetovali tomu Nergalovi vlastne rieky krvi. To, čo sa vždy robilo, akorát, že oni predtým vedeli, že to je ako pre toho boha, aj Aztekovia, že zobrali 20 000 ľudí, vytrhli srdcia a povedali, že to je na slavu Huitzilu Počtliho. Tak my sme urobili to ešte oveľa viac ľudí, len sme tvrdili, že on neexistuje. Ale to je jedno. Lebo tie fakty sú vlastne rovnaké. Čiže s nami sa dejú takéto veci, ktoré si musíme uvedomiť konečne. Že to nie je jedno, že proste tu sa nedá hovoriť, že my nepotrebujeme rozumieť sami sebe, že nepotrebujeme to náboženstvo. Proste to nie je možné. V tom starom Sumeri vždy bol chrám v strede mesta, tam bol ten boh a hovoril, že oni všetci, že on je v centre. A ten boh stelesňoval určité hodnoty. Že povedzme bol ten boh slnka, Šamaš, alebo Utu, tak ten mal chrám v Sipare a tak. A ten jeho chrám vlastne, pretože ten kov slnka bolo zlato, tak ten jeho chrám bola vlastne banka. Tam bolo zlato, to zlato patrilo tomu bohu. No tam boli nejakí kňazi a kňažky, ktorí vlastne boli tí, neboli len kňazi a kňažky, ale boli to, čo my by sme dnes nazvali bankári. Oni vlastne akoby v mene manipulovali s tým obeživom, s tými kovmi. A dali, že tu bude pole, tu postavíme to, tu len to, tu toto, ale boli to zlato bolo spojené, stále sa odvolávali na vôľu toho Boha, bolo spojené s nejakými hodnotami. Čiže sa museli tie peniaze používať na nejaké hodnoty ušľachtilé, lebo povedali, pozor, to není tvoje, to je Šamašovo, ty môžeš to len to a urob s týmto, môžeš to vrátiť, to není, že ty si môžeš robiť, čo chceš. Že ja si zoberiem kilo zlata v tom chráme a idem to utratiť, ja neviem, že sa nechám vystaviť na mesiac, alebo sa budem hádzať dole hlavou na tých gume, alebo jak tí na Wall Street, že s prostitútkami a na drogy minali 100 000 denne za jeden večer a také. Tak tam bolo spojené peniaze napríklad presne s hodnotami, ktoré stelesňoval ten boh slnka. A teraz sa to rozpojilo, vlastne to bývalé zlato, to boli papierové peniaze, teraz už sú len počítačové peniaze, namiesto toho zlata bývalého a nie je to spojené s ničím. A teraz sa nám to stalo, že vlastne tie peniaze nie sú spojené s ničím. Už nie, že s morálnymi hodnotami už neboli spojené dávno. Od 70. neviem ktorého prvého to nebolo spojené ani s tým fyzickým zlatom. A nakoniec ani so žiadnymi výrobkami, že vlastne nikto nič nevyrobil. A ten bankár si napísal, že miliardu, napíše si 9 nul a ide a nakúpi si za to. A to je vlastne to isté, že on to akože ja napíšem 9 nul na papier, dám vám, vy mi dáte za to, poviem, že mi dlžíte a poviem, tak ja mám vlastne, tak môžete, že vy nakúpite a proste môže sa za to nakupovať, za ten papier. No tým vlastne nastáva obrovská inflácia, ktorú môžeme všetci zaplatiť teraz.
To robíme s tým eurom, že musíme tie 2 bilióny my zaplatiť tým, že musíme chodiť do práce tak dlho, kým nevyrobíme niečo za tie 2 bilióny bezplatne už, že nedostaneme plat. Len sa to rozloží teda tak, že to ide do inflácie, že buď si dostaneme ďalej platy, ale vlastne budú mať, ja neviem, o 10% menšiu hodnotu tie všetky peniaze a všetky úspory. Čiže to sa nedá nejako obísť, proste my to musíme zaplatiť a ako to taký príklad, že čo chcem povedať na záver, že mne tu 20 rokov hovoria, čo tu hovoríš také zbytočné veci o tých bohoch a anieloch a o nejakom duchovne, to vôbec není treba. Ale to je jednoducho, nikdy tá história nás učí, že nikdy neexistovala žiadna kultúra, ktorá by mohla vzniknúť a trvať nejako inak, než len tak, že si vezmú nejaké hodnoty, ktoré si začnú ctiť. Tak každá kultúra vznikla a keď si prestavíte hodnoty ctiť, tak zanikla. Čiže či to už, keby sme boli, že aj tu polovica ateistov, tak už či to nazveme, že to je Boh, alebo je to anjel, alebo je to niečo, proste tak či tak platí, že my si musíme zvoliť nejaké hodnoty, že toto budeme rešpektovať, lebo žiadna kultúra nie je proste bez toho. A my sme to tu ešte ako tak trochu mali, nejak sme to zdedili po tých starých otcoch, že niečo sa teda dodržiavalo. A keď to teda už nehodláme teraz robiť, že už neplatí vôbec nič, to znamená, že sme tesne pred absolútnym zánikom a navratu do pralesa. Oswald Spengler, teraz som to písal do knihy, končím druhý diel, to bol taký typický, že ako kritizovaný, že on je historik, že taký nevedecký a tak. On pred 100 rokmi napísal tú knihu, že Zánik západu. A tam hovoril, že vlastne ukázal na minulých niekoľkých civilizáciách, že trvali zhruba 1000 rokov a že majú určité fázy. Že ako taký živý organizmus, ktorý keď sa narodí, dospieva, je v tom stárni a tak. A potom asi po 1000 rokoch, že akoby tá kultúra zomre, ale tá civilizácia ide ďalej. Napríklad starý Rím, že bol typicky taký, že vlastne Rímania boli kedysi kultúrou a v nejakom momente zomreli, vnútorne odumreli, to znamená, že už fyzicky tam zostali. Ale práve tá kultúra bolo to vnútorné hodnoty, to tvorivé, to živé a tá civilizácia už bola len tá technicko-organizačná forma, ktorá tam zostala v posledných storočiach císarstva, že ono to fungovalo na vonok celé, mali tam mlyny, stroje, armádu, úradníkov a toto, ale vnútri to už bolo úplne duté. A hovorí, že teraz analýzuje aj západnú civilizáciu, že my sme v takej fáze, že ideme teda vlastne odumrieť a že bude už existovať kultúra, zanikne západná a bude existovať len civilizácia. Čiže niečo ako planéta opic, že opice, jak v tom filme, chodili v zlatých oblekoch a na autách a tak, ale boli to opice, nič nechápali. A teraz keď sa pozrieť, čo tam Spengler napísal, tak zistíte, že on nevedel nič o tých obdobiach tých anielov a zistíte, že to naprosto presne priraďuje, že keď porovnáva, neviem, antickú s tou novovekou, tak presne tie obdobia k sebe dá, že povedzme bolo Gabrielské obdobie v 4. storočí pred Kristom a potom v 17. po Kristovi, tak presne ich dá k sebe Rafaela k Rafaelovi, len čisto pretože sa pozeral na tú morfológiu dejín. Ako by to sám objavil vlastne, sám od seba a hovorí, že a vtedy, keď on to písal okolo 1900, tak hovoril, že sme v dobe, ktorá akože západná civilizácia, v dobe, ktorá zodpovedá helenizmu, čiže asi v antike okolo tak, že vlastne Napoleónová doba, že zodpovedala Alexandrovi Veľkému, tých tam okolo 1800, ako 300 pred Kristom, presne ten cyklus 2100 rokov necelých. To znamená, keď si to vyrátate, my sme presne v dobe Súlovej žijeme, ktorí žijú 90 pred Kristom, to je presne 2010 alebo 11. A to bol človek, ktorý ako prvý začal zastrašovať rímsky senát silou. Prišiel do senátu a prvýkrát otvorene povedal, že
proste, že neviem, mám tú armádu, robte, pokračujte, ale keby ste zle hlasovali, tak viete, čo sa stane, že tak sa nebojíte o svoje životy, alebo že niečo spravím, tak čiže my úplne presne, ten Spengler to úplne má presne, ale ja to isté, že práve sme to zažili, že teraz už otvorene tie mocné kruhy začali, už to nevydržali, už vyšli von, oni predtým ovplyvňovali ako tajne veci, dosadzovali a ovplyvňovali tie rozhodnutia vo svoj prospech, ale teraz už to sa cítia tak mocní, že vlastne otvorene povedali, pozrite sa národným vládám, tým národným parlamentom, že musíte nás posluchnúť, pretože zle dopadnete. Čiže to je prvý ten otvorený, presne jak tá súlová doba, že nie je demokracia. A keď ideme o kúsok ďalej, si vyrátame, že kedy nastúpi Cezar a Augustus, čiže ľudia, ktorí premenia už de facto cisárstvo robia namiesto republiky, tak to je 2050 až 70. Podľa Spenglera a podľa tej angelológie takisto, pretože on de facto nevedomky objavil ten starý rytmus, že nastane obdobie Orifiela a tam sa stále vracajú takéto tendencie, čiže my z tých cyklov vieme dosť dobre povedať, čo nám hrozí. A sa to odohráva a teda keď to nepochopíme a nič neurobíme, tak sa to naplní. Bude okolo 2070 a tak koncom tohto storočia bude de facto cisárstvo existovať, kde sa samozrejme ešte bude hovoriť, že je to republika, že parlament ešte budú zasadať a tak, ale oni nebudú už vôbec o ničom rozhodovať. Bude to iba ako formálne. To nám hrozí a zdá sa, že sa to ide naplniť, pretože čeliť tomu si vyžaduje určité schopnosti a zatiaľ to vyzerá tak, že to absolútne nikoho nezaujíma, že by proti tomu chcel niečo robiť. Aj by ako boli také, že však dobre by bolo, keby to tak nebolo, ale to práve nestačí, že tu treba vedieť, čo spraviť, ako to zmeniť a cítite tú bezmocnosť, že však Radičová odchádzala, včera s Rybom sedeli tam vo dvojici, že vlastne to vyznievalo celé tak, že mala nejaký trochu lepší úmysel, že proti korupcii, tak ju vyhodili von odtiaľ, že tam nepatrí. Ono to tak formulovala, že si uvedomila, že je tak iná, že tam nevie vydržať, že to nevie zniesť, že ste tam nepatrí. Ale to je tragédia pre nás, lebo to znamená, že celá tá korupcia je tak mocná a tak ide ďalej stále, že... Ja si úprimne myslím, že naozaj tam nepatrí. No, v poriadku, ale keď odídu všetci ľudia s nejakým trochu lepším úmyslom odtiaľ, tak vlastne čo bude s nami? Že my potom niekto iný, alebo čo spravíme? Lebo... Nie z dôvodov, že by nebolo fajn, keby tam bola. Ale že nepatrí tam preto, lebo tam jednoducho vybračne nepasuje. Že je proste tak iná, tak má iné ciele, než ten systém samotný. Ja si myslím, že ten systém nie je možné zmeniť tak, že dosadíme do neho čistých morálnych ľudí a oni potom začnú v tom zlom systéme fungovať dobre. Že jednoducho treba zmeniť ten systém a potom všetci tí ľudia, čo sú teraz tí zlí, sa premenia na dobrých. Proste aj ten najušľachtilejší človek, keď vstúpi do toho systému, tak z neho vyjde obľuda. Takto to vyzerá. Takto vidím na tých dejinných etapách a cykloch, ktoré sa opakujú. Mne je teda nesmierne blízke duši vnímať tie cykly skutočne ako cykly ducha. Ale necítim vnútorný rozpor, keď si to vysvetľujem zároveň ako pôsobenie tej energie, ktorou všetci sme, a v dôsledku približovania a vzdialovania sa od stredu galaxie a tak ďalej a všetky tie súhrn tých všetkých konštelácií, ku ktorým dochádza. Čiže vidím tam isté súvislosti. Veľmi súhlasí moja duša, ale to, čo cítim v sebe, s tým, čo hovoríte, že skutočne všetko tomu nasvedčuje, že sa opakujú tie cykly, že naozaj nasleduje teraz to obdobie. Aj starí filozofi toto krásne popisovali, že čo nasleduje potom.
po období, po demokracii a keď príde potom cisárstvo, alebo keď príde teda opäť nejaký niekto, komu odozdáme svoju moc, ak to z jedného miesta bude vládnuť. Tie aspekty sa tak zrýchľujú teraz v tomto čase, o tom hovoria Májovia, že ten čas sa ako keby zrýchľuje natoľko, že všetky tie veci už vidíme my priamo. Už nemusíme ani študovať tie veci v nejakom dlhom slede cez archívy, ale vlastne to zažívame denne. Veď ešte pred pár týždňami sa hovorilo o tom, že s Gréckom sa rokuje a že Grécko má možnosti. Dneska je to ako, v podstate minulý týždeň trhy jasali, že je to úžasné, lebo je tu signál a Grécko príjme tie podmienky. Prišiel premiér Grécka domov, povedal, že bude referendum. Na to prišiel odkaz, že ak bude referendum, to nebude referendum len o tom, či príjmete podmienky, to bude referendum aj o tom, či budete mať alebo nebudete mať euro, ale zároveň, ak sa rozhodnete, že to euro nechcete, tak zabudnite na to, že ste členmi Európskej únie, bol ďalší odkaz. Čiže už je to aj referendum o tom, že vystúpite z EÚ. Čiže presne to, čo hovoríte, že vlastne ten systém už dopredu určuje, ako sa vy v tej demokracii potom môžete v tom národnom parlamente rozhodnúť. A keď sa rozhodnete inak, tak dôsledky budú tieto. A toto sledovať v tých dlhodobých cykloch mne ako etikoterapeutovi hovorí jednu zásadnú vec. Aký to celé má zmysel? Čo sa na tomto máme naučiť? Vnímam to, že tá duchovná sféra, tá inteligencia, ktorá ma presahuje na úrovni mojej bytosti, ma neustále vyzýva k tomu, aby som na tom, čo vidím, zažívam, sa učil a rozpoznal tú látku učebnú. Keď sa rozpamätám, ako som sa učil ako školák, keď pedagóg prišiel a vysvetlil nejaký príklad, moja prvá otázka bola, k čomu to povedie? Čo je to, čo sa na tom naučím? A túto otázku si kladiem neustále stále. Akú to má v sebe, aký potenciál má toto, čo teraz zažívame? A potom je jasné, že tie energie pôjdu v tých cykloch, ako išli aj doteraz. A prečo by išli inak, ak vidíme, že po tisíce ročia sa proste opakujú stále rovnako. A tú odpoveď pre seba som našiel tam, keď som porozumel, ako Egypťania v Eneáde, to znamená tých 9 základných božstiev, v mystériách, v školách mystérií egyptských, oni proste sa učili, nemali náboženstvo, oni vlastne chodili do tých chrámových škôl a tam sa učili. V chrámovej škole o dualite, v chrámovej škole o reinkarnácii a takto postupoval ten adept podľa toho, ako preukázal schopnosti, že porozumel tomu, čo je učivom. A ja si myslím, že my sme takto neustále iniciovaní znútra, tou našou vnútornou autoritou k tomu, či porozumieme tomu, čo sa máme naučiť na tom, čo sa deje vonku, alebo neporozumieme. A ak porozumieme, tak potom môžeme zaujímať iné postoje, ako sme zaujímali predtým mnohokrát, a výsledkom bolo rozpoznanie toho, čo nechcem. A pre mňa je odpoveďou zamerať sa na to, čo chcem. A potom sa veľmi jednoducho a jasne rozhodujem, či pre mňa mimoriadne voľby alebo voľby, ktoré teraz majú prísť, budú voľbami medzi dvomi menším a väčším zlom, alebo to budú voľbami pre mňa, ktorých si dám ako občan pauzu. A odkážem, nemám koho voliť. To je môj osobný postoj. A z toho môžeme, v tej Eneáde tam vidím archetypy, a to je pre mňa námet možno na ďalší klubový večer. V každom tom božstve môžem vidieť archetyp, tak ako ich videl Jung vo svojej archetypiálnej schéme, ale tie archetypy sa tu objavujú v každej jednej dobe. Ak pre mňa Horus je archetypom toho, čo rozpoznal už dôsledky svojich postojov, to znamená, je to Buddha. Je to ten, ktorý už nevedomo koná kompetentne správne, aby zaujímal vždy také postoje a také rozhodnutia, ktoré vedú k tomu cieľu byť vnútorne spokojný a šťastný. Byť v súlade s tými cyklami, ktoré tu sú a aj energiami, ktoré na mňa pôsobia. A nebyť zvnútra vyrušovaný. Ako náhle ma niečo vyruší, tak viem, že treba, ak som bojovník, ak som agresívny, tak viem, že to sútech vo mne v tej danej chvíli. A takto môže v tých egyptských školách vlastne učili adeptov,
aby rozpoznali, kde sú, aká je pravda o nich v danej chvíli, v ktorej vývojovej etape osobnosti vnútornej sa nachádzajú. A keď sa ten adept rozpoznal v Sutechovi, tak vedel, čo nasleduje. Keď sa rozpoznal v Hórovi, tak vedel tiež, kde sa nachádza. Proste rozpoznať, v ktorej etape toho vnútorného vývoja sa nachádza. A toto je to, čo vidím ako spoločné. Cez tie mnohé doby, ktoré sa opakujú, že ak sa pozriem na tie jednotlivé modely ako na školu archetypov a ja sám seba rozpoznám v niektorom z tých archetypov, tak v tom momente viem, kde som. A viem aj to, odkiaľ prichádzam a viem aj to, kam idem. Si to krásne povedal. Sa pripojiť, to je totiž taká veľmi praktická, dôležitá. To je akoby už tá duchovná prax. Toto sa v kresťanstve volá, že rozpoznávanie duchov. To má byť dar Ducha Svätého, že schopnosť rozpoznať, že aký duch, aké kvality na mňa ku mne pristupuje. A toto je niečo veľmi praktické, vlastne niečo potrebné v tom zmysle. My to ani nevieme pochopiť, čo sa tým myslí už dnes, lebo treba povedať vlastne to, že ešte taký Ignác z Loyoli hovoril, že do jeho čias všetci to tak brali, že vlastne tu sú dva druhy myšlienok, že jedni sú také, čo ja si môžem si skonštruovať nejakú myšlienku a predstavu, to je moja, ale že druhé sú také, ktoré sú mi vnúknuté, ktoré nejaká iná bytosť, nejaký duch, Boh, čert, aniel a tak, mi akože vnúkne do hlavy, ktoré neprichádzajú odo mňa, ale sú produktom nejakej inej inteligencie. A toto sa učili vtedy, o tom bola démonológia a tak, a Ignác hovorí, že keď zrazu akože máš nejakú myšlienku, ktorá ťa povedzme znepokojuje, robí ťa agresívnym, tak vtedy vec, že je to zlý duch, podľa toho poznáš, že vlastne je disharmonický a takto. A musel vedieť aj, ktorý je to, že vlastne v Egypte pripovedali, že je to Sútech, a ten kresťan povedal, je to Samael, je to ten jeden z tých zlých anielov. A ako keby, a vedel si uvedomiť, že toto je nejaký druh inteligencie, energie, nejaký archetyp, že keď sa tým nechám ovplyvňovať, keď to akoby ho pustím, že mu otvorím dvere a budem v tej nálade, akoby v tej vibrácii, alebo to, takže to potom povedie k tomu, že vlastne je tam určitá nejaká osudová genéza, taká ako psychológia osudu, že kadiaľ vedie životná cesta takého človeka, ktorý akoby sa nechá posadnúť týmto konkrétnym akoby duchom, že to skončí nejakým spôsobom, sú tam spoločné črty, že končievajú podobne tie následky. A toto bola vlastne veľká praktická múdrosť, že oni už z tej citovej nálady vedeli poznať to božstvo, ktoré vás prestupuje a vedeli tušiť, že toto skončí takto. V čase, keď ešte má človek slobodu sa rozhodnúť. A my toto vlastne sme úplne stratili, túto gnózu, toto poznanie duchovné. A fakt to nevieme vôbec rozoznávať. A žijeme úplne veľmi extrovertne na povrchu, v tom povrchnom racionálnom vedomí, ako len v hlave. A vôbec si nevšimneme, že vlastne už vás prestúpil nejaký duch, ktorý sa prejavuje tou náladou, že niekto sa dostane do nejakej nálady, bude nahnevaný, alebo má pocit krivdy, alebo je nešťastný a smutný, alebo stráca nádej, alebo niečo. To všetko sú vlastne to, čo by povedali ešte pred koncom stredoveku, že sú démoni. A to si vôbec neuvedomíme, ale myslíme si, že to má nejaké dôvody a takéto, že o tom rozmýšľame, ale proste sa to s nami deje, že už jak vás to ako dostane do tej svojej moci, že potom už inak konáte, inak myslíte, inak sa rozhodujete, s inými ľuďmi sa začnete stýkať, iné veci sa vám dejú a už idete vlastne nejakým smerom, že keby ste boli vlastne v srdci v inej nálade, tak už by ste išli úplne iným smerom a úplne, povedzme, po nejakých 2-5 rokoch by ste boli úplne inde, než keď toto. Ale to sa všetko deje neuvedomené, že človek to ako si to nevie uvedomiť ten dnešný, že kedy to začalo, že jak sa to s ním začalo diať.
tom je strašná nevedomosť a potom sa dejú také veci, že my sme ako duchovne slepí. Čiže sme ten sútech presne, ten Samael prišiel v tom začiatkom 20. storočia a to je proste marsický duch, ktorý pôsobí na vôľu, na energiu, na je ohnivý a takto. A zrazu všade vidíte, zrazu sa zmenila atmosféra vo všetkom. Proste začali velebiť šport, proste začalo byť športovať, olympiádu obnovili a začali vyťahovať také jak Spartaka, proste tých všelijakých Buričov a Silákov, ale že Spartakovský klub, taký klub. A teraz všetky tie ideológie násilné, ako nacisti, komunisti, všetko zrazu plno mužov v uniformách na tých tribúnach, proste, že Mussolini v uniforme, Hitler v uniforme, Stalin v uniforme, všetci v tých vojenských tých a všetci zrazu rázne pohyby a silný hlas a rečníctvo a už bolo... A teraz, keby ste boli akože ezoterik, nejaký klasický, nejaký Cornelius Agrippa, alebo ešte z tej renesancie, tak by okamžite povedal, typická signatúra marxická, posadol ich tento duch. Karl Gustav Jung bol jediný taký, akoby zasvetený, v podstate, ktorý to hneď povedal a presne pomenoval toho ducha, povedal, tu nastalo posadnutie, vrátil sa Wotan, duch vojny starých Germánov, oni vzkriesili Wotana, nacisti, a je to tak ďaleko, že sa nedá zabrániť už ničomu a preto ja utekám z Nemecka, utekol do Švajčiarska, aby sa mu nič nestalo pred vojnou. Si to vedel uvedomiť, že čo sa deje. Ale ostatným sa to nejavilo, im sa zdalo, že to je dobré, že to je fajn, že to, ja neviem, že Hitler im dá prácu, takéto všelijaké tie dôvody a toto, tamto, no a začali pomáhať vlastne v tom všetci. Hitler to sám neurobil. A teraz ten sútech je taký prefikaný, že, ale to sú staré triky, čo sa vždy robili, že vlastne, keby ste sa len dívali na to, že Hitlerová strana sa volala národne socialistická. A my sme mali tiež tu socializmus. A my sme mali červené vlajky všade, on mal tiež červené vlajky všade, to je tá farba Marsu, to je normálny marxický kult tej silnej vôle a akčnosti a ráznosti a ohňa a bojovnosti a to. A takže kto inšpiroval komunistov? Najväčší nepriatelia v 20. storočí stáli nacisti voči komunistom, to rozpútalo druhú svetovú vojnu. Hovorili, vlastne Hitler sa dostal k moci tým, že stále hovoril, že komunisti nám hrozia, že on zachráni vlastne Západ pred komunizmom a komunisti, Stalin vlastne sa získal obrovské to, že tým, že povedal, že zachraňuje vlastne pred Hitlerom. Čiže jeden pred druhým sa zachraňovali, pritom obidvaja evidentne boli inšpirovaní tou istou inteligenciou. Len dve vydania akoby toho istého, obidve v červenom, obidve sa volal socializmus, obidve určité podobné veci hovorili a hlavne, že treba zabíjať. A to už aké dôvody, že jedný mal rasové dôvody, druhý tie triedné, tak to už vlastne je jedno, lebo išlo od toho hlavne, aby sa priniesli tie obete, čiže my sme sa úplne jak malé deti totálne nachytali, pretože sme úplne duchovne nevedomí. Namiesto toho, aby ľudia povedali prepáč, však ty si ten starý čert, ktorého dávno poznáme, tak sa zdalo miliónom ľudí, že vlastne tam oni hovoria rozumne, že sa treba pridať a pomáhať v tom všetkom. A teraz spätne povieme, no áno, bolo to zlé. Dozadu. Ale zase robíme zlé. Zase pokračujeme a zase, keď upozorňujú ľudia múdrejší, že robíte zlo, tak nie, teraz nie. Teraz nie. Až zase to bude až od to 2070, potom ľudia povedú, áno, no bola to chyba, to bolo zlé, čo sme robili. Zase to povieme spätne. Proste to musí takto byť stále. V čom je to? Etikoterapia hovorí, že nemusí. Že odpoveď priamo odpovedá, že nemusí.
v momente, keď človek rozpozná, že už to tak často zaujímal tú stratégiu rozpoznania toho, čo nechce, nasleduje etapa, keď sa začne vyhýbať tomu, čo nechce, v dôsledku čoho mu ale rastie stres. Tam vidíme tých veľa stresovaných ľudí, ktorí sú naozaj zostresovaní z toho, že tak úmorne sa snažia vyhnúť tomu, čo nechcú, až majú toho tak veľa, čo nechcú, že sú z toho strese. A ďalšia etapa je, keď sa človek zameria na to, čo chce. Výlučne na to, čo chce a čo je jeho cieľom, dokonca cieľom presahujúcim jeho ľudský život. A napríklad povedať životu áno, súhlasiť so životom, byť v symbole Boha radosti. V radosti a šťastí. Ale ako byť šťastný, keď vidí toto človek okolo seba? A tuto mne dali odpoveď tí Toltekovia, ktorí hovoria, že my sme uverili jednej veci, že sme nedokonalí a že sa máme dokonalými stať alebo sa približovať dokonalosti. A oni hovoria, my už dokonalí sme a máme sa na to rozpamätať. A že to je jediná vec, ktorej sa líšime. Sme všetci rovnako dokonalé bytosti, vrátane tých iných foriem bytostí, ktoré tu okolo nás spolu obývajú túto planetu, nielen človek, až na to, že každá jedna tá bytosť má inú úroveň seba poznania alebo inú úroveň seba rozpamätania sa na to, kým v skutočnosti je. A tie cykly, ich zmysel je v tom, aby v neustálom striedaní tých modelov, tých archetypov, každá jedna bytosť dostala príležitosť vlastne si uvedomiť seba samého a uvedomiť si, kým v skutočnosti je. Akou bytosťou je a že je bytosťou, ktorá presahuje vlastne to fyzické vtelenie. Mne osobne veľmi pomohlo, keď som videl jedno krátke video na YouTube, jedna americká neurologička tam popisovala stav svoj, keď zažila mozgovú mŕtvicu na ľavú hemisféru a sama seba pozorovala ako neurológ, čo sa s ňou dialo vo chvíli, keď mala blokovanú ľavú hemisféru. Práve tu, kde sa vnímame ako individuálna bytosť, kde je centrum rečí, kde sa vnímame ako individuum. A popisovala stavy, veľmi vám odporúčam to video si pozrieť, popisovala stav, ktorý zažívala, kde nevnímala hranice svojho tela, keď vnímala svet cez tú pravú hemisféru. A že sme vlastne duálne bytosti, veď naše dve hemisféry to nádherne ukazujú, že sme zároveň v fyzickom tele a sme zároveň duchovné bytosti a zároveň máme dve hemisféry a dva možné pohľady na svet. A pre mňa sú to symboly tých dvoch vlkov, ktorí bojujú v sebe. A či teda vládne ten tyran, tá myseľ, alebo či dovolíme a odozdáme tú vládu celej bytosti. A toto proste strieda neustále. A myslím si, že našou úlohou každého jedného z nás je v istej chvíli toto rozpoznať a zaujať ten definitívny postoj, to definitívne rozhodnutie, aký my chceme byť. A potom pre mňa má zmysel to dianie vonku v tom zmysle, že je to opäť príležitosťou pre všetkých ostatných, aby na pozadí týchto dejinných udalostí rozpoznali teda, kým sú. Tak ako to bolo v tom Delfskom chráme, rozpoznaj seba samého. Toto ma veľmi inšpirovalo, ako keď som počúval to, čo ste hovorili. Veľmi pekne vám ďakujem za dnešný večer. Bol pre mňa veľmi inšpiratívny. Mne to zase taký záver, že každý sa rozpamätáva cez tú svoju cestu, ako keby cez to svoje. Neviem, čo vás komu. Máte ešte vy nejakú otázku? Pani. Budem mať dve otázky. Ale predtým si dovolím povedať, že vy na mňa pôsobíte ako optimista až do ružova a vy ako pesimista až do čierna. Hovorí sa, že pesimista je dobre informovaný optimista. Aj sa bojím, čo poviete, pretože vo všetkom máte pravdu. Ja vlastne to, čo som tu hovoril, to je, ja som povedal, hlavne fakty iba. Čiže to nebolo, že optimizmus alebo pesimizmus konštatoval, duchovne padáme, to je proste konštatovanie faktu. Padá úroveň vlastne morálnych ľudí. Alebo tiež, že niečo sa naplnilo, alebo to, že ľudia poviem, že nemajú záujem, to sa vám môže zdať extrémne, že však my chceme
Nie, ale nejde o to, že chceme, želáme si. Ide o to, že my sa musíme zaujímať o to, že čo môžeme reálne urobiť pre zmenu. A o to sa nikto nezaujíma. Oni samozrejme, že si každý želá, aby sa veci zlepšili, ale to želanie nič nezlepší. Čiže to skôr, že takto rozprávam akýsi výraz toho, že chcem vlastne vyzvať, že vlastne k tomu, že robme niečo. Preto sa mi to nejakom pocit, že mi nestačí, keď si povieme niečo také príjemné a pekné, lebo vlastne za tie roky vidím, že to majú ľudia príjemný pocit, ale že nič nespravia. A že za celý ten čas, ktorý my nič nerobíme, že to zlo postupuje tam, ten čert nespí, to je vodne v noci, to sú ako keby nejaké obrovské, presne ako v tom Pánovi prstenov, že pod zemou boli nejaké obrovské továrne, kde vodne v noci tí škriatkovia pracovali, tak ten finančný systém, všetky tie mechanizmy zla, to neprestajne pracuje proti nám. A čím ďalej bude ťažšie sa nejako proti tomu búriť, pretože keď už dojde k tomu, jak za Solona, že všetci sa staneme bezzemkami, zadlženými, tak nebudeme mať žiadne ľudské práva. Lebo proste, jak sa budete môcť ozvať, keď už máte hypotéku a nič vám nepatrí, tak jak sa ozvete, čo poviete, že šéfe, vy ste proste sviňa, tak vám povie, no, chceš sa aj s deťmi vysťahovať zajtra ráno z tvojho domu? Však ti nič nepatrí, to je moje, tak čo chceš? Čiže my nebudeme mať ani právo vôbec povedať niečo proti tomu, lebo budeme úplne hmotne závislí. A toto vežité kolesa nepretržite sa koncentruje ten kapitál. 1% ľudí vlastní už neviem koľko, 90% zeme a takto, čiže potom už ani nebude možné niečo iné, že my keď nenájdeme tú duchovnú cestu, ale veľmi rýchlo, tak nebude už iná cesta, než krvavá revolúcia, čiže Lenina vzkriesiť z mauzolea a ísť znova na to, že budeme v nejakom bode ako mamúr natlačený, že teda ako zabíjať. Lenže to je niečo strašné. Proste to, čo sa udialo v tom komunizme, je to dve generácie sa z toho nevzpamätajú. Musia všetci tí, čo to zažili, vlastne vymrieť, aby bol možný zase nejaký zdravý psychický vývoj, pretože tam je taká nenávisť, taká krivda, také strachy, že vlastne nie je možný, akoby sú to stratené jedna alebo dve generácie úplne. A my sme teraz sa z toho dostali, že uvoľnili v tom 89. tajné služby, to pustili z jediného dôvodu, že vlastne tí ľudia, čo boli zodpovední za tie masové vraždy, že oni vymreli. Vlastne oni čakali na to, oni by to nepustili, keď ešte by mali strach, že môže ich brať na zodpovednosť niekto. Ale keď už tam boli komunisti de facto mladí, pretože ja som nič neurobil, tak už mohli. A mali sme chvíľku šancu, že ísť znova chvíľku okamih slobody s iným smerom. Za 20 rokov zdá sa, že sme ho možno už aj stratili a nevieme o tom, alebo ho stratíme veľmi rýchlo, že už nebude zase žiadna možnosť. Pamätáte, za komunistov to bolo tak, že nebola možnosť. Ozvali ste sa niečo, vyšli v kožených kabátoch ráno, o 4:00 vás zobrali a zmizli ste. Už vás nikto nevidel. Teraz to bude mať úplne inú formu. Nebudú koncentráky a tak, to je zase úplne iná doba, vždy to má inú formu, ale bude to zase také, že ja neviem, že všetci budú poslúchať, lebo napríklad vás vyhodia z toho bytu, alebo nebudete na zamestnanie, alebo čo, a tiež každý bude v tej mašinke a budeme sa všetci podieľať na nejakom demonickom systéme a bude hovoriť jeden, vieš, prepáč, mám rodinu, no čo mám robiť, no čo, nemohol som nič robiť a všetci pomáhame a nebudeme vedieť z toho von. Čím ďalej akoby sme v tom hlbšie, tým ťažšie bude z toho von. Ale, no preto akože straším, že ja chcem vlastne, nie pretože som pesimista, pretože ja som presvedčený, že my to môžeme zmeniť, že to je len na nás.
Ja, keď to poviem opačne, tak to je čirá hypnoza, to je čirá ilúzia. Vlastne všetko, čo sa hovorí, že sú nejaké objektívne zákony, finančno-ekonomické, žiadne neexistujú. To sú proste myšlienky, ktoré ľudia vymysleli, že niekto vymyslel, že poďme to robiť takto. Že to bude taký papierik, to bude dolár, a to bude a takéto a to. To sú všetko ľudské pojmy. My by sme mali mať víziu a povedať, že to celé poďme do koša a celé to robíme úplne inak. A to by sme my mali mať, ale to my nemáme a preto na toto, jak sa povie, zakričíme, či jak sa to povie iným slovom, po česky, že my tým, že nemáme tú pozitívnu víziu, že ako to chceme, aký je ten život dobrý, tým sa zase nadväzujem, že tak my môžeme reptať, koľko chceme alebo čo, tak vždy to skončí len tým, že máme, no pozri sa, áno, však není to dobrý systém, áno, však je teraz len na euroval, veď on není dobrý ten euroval, no ale nikto lepšie nevymyslel a nemáme inú možnosť, alebo povedia, no není tá demokracia dobrá, však to všetci priznávame, no ale pretože lepšia alternatíva nie je, tak čoho sa dožadujete vlastne? Tak keď ani myšlienku nemáme, že čo chceme iné, lepšie, tak ako by sa ešte mohla aj uskutočniť? Veď vy musíte najprv mať víziu, že je nejaká možnosť iná a potom ešte musíte dať veľa energie a srdca a obetí do toho, aby sa uskutočnila. My nevieme ani, čo chceme. Jak by sa mohlo niečo napraviť? A čím ďalej máme menej a menej času a priestoru na to, aby sme si v kľude mohli vôbec nejako vytvoriť, porozmýšľať, porozprávať sa, že čo chceme, nejakú tvorivú fantáziu morálnu, že teda by mohol život aj inak vyzerať, lebo už to bude, stále sa priťahuje ten človek, že to je ten démon západu, že proste ste v kolečku a ráno vstanete a večer odpadnete o 10:00 do postele, lebo zase idete odovzdať ráno všetky vaše síly a schopnosti tomu systému a vy už nemáte ani chvíľku priestor vôbec zamyslieť nad sebou. A potom už hovoria ľudia, nemám čas na duchovno, ja nemôžem už ísť na besedy. Však kedysi som prednášal, že bolo 300 ľudí v sále, pred 15 rokmi a teraz to je stále menej, už povedia, že ja už nemám čas na reči, lebo ja už mám hypotéku, som dlžný, neviem splatiť, mám účty, ja už, tak ale to je o to horšie, že my sme v takom demonickom kruhu čertovskom. Je preto akože straším, že chcem vyborcovať vlastne ľudí, že poďme niečo, akože použiť nejaké schopnosti, duchovné fantáziu a myslenie a niečo chcieť, mať nejakú víziu. To zlo sa nezlutuje nad nami, to Boh dopustil preto, že ľudia majú na tom vyvinúť schopnosti, že Boh nás nechá. To nepríde ten kresťanské tie skupiny, že už príde Ježiš, že on príde na oblaku, zíde, on to zariadí, on pôjde do televízie, prehovorí tam, odvolá tie vlády a také. No fakt. A čakajú na to vlastne, ale ten Ježiš môže prísť len cez naše srdcia vlastne, že tam klope, on tam stále chce vojsť, klope a my ho čakáme, že príde zvonka na oblaku, že proste Boh dopustí to, že my musíme dojsť k nejakému uvedomeniu, že chceme niečo iné, čo je toto iné, že vyvinieme nejaké vlastné síly a to bude stále len zhoršovať. Ja už len krátko, lebo myslím si, že sme aj vyčerpali ten čas, ktorý bol určený dnešnému. Chcem povedať, že som optimista, hrdo sa k tomu hlásim, ale nemyslím si, že do ružova. Za všetkým hľadám príčiny. Proste toto ma vedie. A mňa veľmi inšpirovalo to, čo som tu dneska aj počul. Keď vždy si kladiem tú otázku, že ak nedôverujem tomu celku, ktorého som súčasťou a ktorý pokladám za inteligentný, tak potom nedôverujeme si aj medzi sebou, ani neverím sám sebe. Moja dôvera je pomerne vysoká a preto som optimista.
Ja dôverujem tomu, že tá inteligencia, ktorá ma presahuje, ma učí tým najlepším spôsobom pre mňa, aj pre nás ako ľudstvo. A že sme vyučovaní tomu všetkému. A že tie veci, ktoré hodnotíme ako nepríjemné, zlé, kruté, proste sú nevyhnutnou lekciou, učebným nástrojom, didaktickou pomôckou, ktorou sme vyučovaní. A jedine tak mi to dáva zmysel, lebo inak by to malo celé nezmysel. Prepáčte, ja som to nedoplnila. Vy riešite mikrosvet a pán Pálež rieši makrosvet. A veď to je v poriadku, lebo je hore a dole a vždy je to yang a yin a čiert a diabol a aniel a čert a vždy je to vlastne o tých polaritách. Nie, ale veď my sa zhodujeme, že to je spojené. Ja si myslím, že my veľmi dobre súzúčime, aspoň ja to tak vnímam. Každý svet je výsledkom vnútorného. Sme v to duálnom... sa nedá riešiť oddelenie. Žijeme v duálnom svete totižto a v duálnom svete je muž a žena, deň a noc a všetko je v dualite. A práve pochopiť, že za dualitou je jednota a až z pohľadu jednoty na tú dualitu veci dostanú zmysel. Ja cítim veľmi harmóniu, necítim žiadny rozpor medzi nami. Tak ako v tej monáde yang a yin určite spolu nebojujú. To ľudia medzi sebou bojujú a vidia v sebe nepriateľov. A čo je príčina? Ten strach, ktorý majú. Myslím si, že to proste tak, ako to ide, je to najlepšie, ako to ísť môže v danej chvíli. A to mi dáva vnútorné presvedčenie, že proste som rád, že som tu, že sa toho zúčastňujem. Tá poznámka k tomu systému. Nemyslím si, že ten systém sa zmení sám. To teda ani náhodou. Ale nemyslím si, že keby som s tým najlepším, najčistejším srdcom teraz do toho systému vstúpil, možno by ma niekto presvedčil z vás, že mám kandidovať a mali som dosť hlasov a stal by som sa poslancom. Mojím presvedčením je, že by som skončil presne takisto, ako skončili neobyčajní ľudia a obyčajní ľudia a najobyčajnejší ľudia. A všetci tí, ktorí do toho systému vstupujú. Čiže zmeniť treba systém, to už vieme. Teraz je ďalšia otázka, že ako ho zmeniť. No, to, čo som tu porozumel na tom pozadí tých cyklov je, že vždy až cez to, tie krvavé revolúcie, vlastne oživením Aurory, sa vlastne odstraňujú tie systémy, ktoré už odumreli. A ja si myslím, že sa dostávame evolučne do tej úrovne, keď tu tá revolúcia už prebieha s rýchlením času permanentne. Veď od toho 89. ona neskončila. Ona len obieha pekne svet postupne. Teraz sme ju mali v arabských štátoch chvíľu a dneska ju máme na Wall Street v New Yorku a už ju máme aj kdekade inde a ona prebieha stále, permanentne, súbežne a súčasne. Takže kedy ju tu pocítime my tu, v našich končinách, to nevieme. Ale tá vlna sem príde, tak ako prišla vždy. Lebo to ide vo vlnách všetko. Takže v istej chvíli proste ľudia začnú meniť svoje postoje. Ako tomu sa hovorilo za Dubčeka, že prehadzovanie kabátov. Že zrazu jeden, čo sa tváril doteraz do modra, sa bude tváriť do červená, a ten do červená viac do modra a už podľa toho, ako vietor fúka. Ale to tiež prevoruje, veď už keď to vidíme v krátkom čase, že niekto 5-krát prehodil ten kabát, tak je pre nás nedôveryhodný. A tak sa naučíme selektovať, koho si vybrať vlastne za toho, aby nás reprezentoval. Ale v akom systéme? A je tu nový koncept, ktorý hovorí o priamej demokracii. Že nie politické strany, ktoré sú klikami, majú určovať, kto bude v politike. Ale dneska už vidíme, že ani nie politici si vyberajú sami seba a vlastne tí, čo riadia štát, že za tým sú práve tie finančné skupiny, ktoré vlastne určujú, kto bude politik a ty budeš dneska sa hrať na modrého a ty na červeného a hrajte spolu tú hru. Ale toto je potrebné odhaliť, že to je stále hra s nami. A ak to odhalíme, tak môžeme zaujať nejaký vlastný postoj k tomu celému a možno, že neskôr, keď nás bude dosť toto chápať, tak aj niečo zmeníme v tom systéme. A teraz sa stávam trošičku realistom, ale určite nie pesimistom. Ďakujem pekne. Tak asi budeme končiť. Ja nebudem žiadne múdrosti dávať, ja si myslím, že to, čo tu odznelo, doznie ešte v každom z nás určitým spôsobom. Takže ďakujem pán Pálež, ďakujem pán Červenák, ďakujem všetkým.